Čauteska, vítam vás pri ďalšom videu, ktoré je na hru Call of Juarez Gunslinger. Takže, neviem, či túto hru poznáte, ja som túto hru hral od prvej časti, ktorý bol ešte multiplayer, ktorý sa mi strašne páčil. A teraz sme skončili pri najnovšej časti Gunslinger. Tak, tieto somariny trošku pretočím. No, somariny, tie ukážky, fakt sa mi to nechce pozerať. A nechám vás šetriť asi aj od tohoto, takže toto trošku zostriham. No, a sme späť. Máme to zostrihané. A môžeme ísť na to. Takže už sa nám objavuje svet. No. A už môžeme chodiť a nemáme behať. A dáme audio trošku. Vy to síce nepočujete, ale to počujeme už príliš dobre. Takže music dáme. Teraz to je OK. To sú muchy či vrany? Komáre. Dobre, to je jedno. Fany, haha. Trošku sme spomalili, čo sa deje. Á, dobre. Grab. Blbá. Čo robí? Takú otázku sa teraz dávam. Vidíte tam strom pred mnou? Ten oranžový? Čo robí taký strom, ktorý to vyzerá, ako by to bola jeseň, čo robí na púšti? Zaujímavé. Máme tu hneď nejakú hviezdičku, ku ktorej máme ísť. Dobre, tak ideme. Krásny revolver. Alebo niečo na ten spôsob. Máme aj utekať. To je shift, klasika. A pridávam to nám aj XPčka. To tu bude niečo na levely. OK. No tak toho konia asi zobrať nemôžem, čo? To nič. Tu bude tá veľká prestrelka. Kvečko používame na koncentráciu, aby sme si sústredili. A bolo to dobré, koľko som bol naraz. Headshot a longshot. Zo mňa mohol byť kouboj. No škoda, na karnevále som bol vždycky čarodejník, Dracula a také. Mohol som ísť za kouboja. Ale na diaľku to nie je veľmi presná zbraň. Headshot a longshot. Tento je za kameňom. Tak toho budeme trefať ťažšie. OK, aj to nabíjanie je celkom zaujímavé. Neviem, za týmto je, áno. Stoj, hovne. Skade, ma vždycky trefajú. Ešte tam, viem, že tam bude v stodole. Ach, tie lagy. Viem, že aj tam je. Dobre, toho sme dostali na prvú ránu. A teraz by tu mali byť ešte niekde. Kde?
Tam je. Akože on ma trafia, ja ho neviem trafiť. Skúsime si na neho počkať. Koncentráciu skúsime použiť. Takže utekáme. Dobre. No vyjde Pocahontas. Ťa vidím. Na 100% je tam. Á. Bol zákerný ťah. OK, máme tu ešte dvoch, keď dobre počítam. Dobre. Toho by sme mali. A ešte tam je ten hajzel niekde. No vyjde hovne. A mám to. Ale stále tu sú. Dobre. Keď tu by mali byť ešte náboje. No vyjdi. Počujem ťa, ale... Toto je zakempený medzi doskami. Toho som odbachol dobre. Tento tu leží. O, tu máme niečo. Čo to je? Neviem. Nezájem. Á, to je skill menu. Sexy. Áno. Tu je nejaké dve zbranie, takže to bude asi na nejaká dvojranovka. Ó, Pane Bože. Teď som sa normálne zľakol. Headshot. To len bol pekný. Ops. Longshot. To je zas 100. Ale musím toľko nabíjať. Aby som dal teraz taký digo. OK, ďalší. A keď dobre počítam, mal by to byť ešte jeden. Náboje do pištole. A tam je. Headshot. Do prdele. Som mŕtvý, takže môžeme asi ukončiť aj toto video. Tak ďakujem, že ste si ho pozreli a uvidíme sa pri ďalšom videu.